My sme si všimli, že ty aj seriálový Braňo máte k sebe celkom blízko. Neviem, či sa nám to teda iba zdá, alebo sa ten váš vzťah bude nejako vyvíjať časom, či sme dobre postrehli nejakú náklonnosť. Tak skús možno prezradiť, ak môžeš niečo viac, že ako sa bude ten vzťah Inés a Braňa v seriáli vyvíjať ďalej. Tak u mňa je to tiež ešte tak vo vzduchu, tak to lieta. Že kam až sa tento vzťah ich vlastne rozvinie. Ale teda zatiaľ, ako mohli diváci vidieť, tak som ho občas dosť preskúšavala a vlastne ono, Braňo je Inés, myslím si, že od začiatku niekde sympatický a niekde ju fascinuje tá jeho komplikovanosť a taká jeho tvrdohlavosť. A vlastne niekde cíti asi aj taký ten... Myslím si, že Inés má niekde taký záchranársky alebo taký napomocný syndrom. Takže ja som tiež veľmi zvedavá. Ale tak minimálne aj v súkromí ja som veľmi vďačná za to, že môžeme s Davidkom spolu točiť, lebo Davidka mám veľmi rada a poznáme sa už od školy, takže to tak krásne nejako zapadlo proste. Keď hovoríš, že sa teda poznáte už od školy, tak cítil si z neho možno nejaké také milé alebo príjemné prekvapenie z jeho strany, keď zistil, že budeš aj ty účinkovať v tomto seriáli, že či ste sa vôbec o tom bavili, že ako zo školy rovno na prác nemocnice, či ste sa pozastavili nad tým, alebo sa bavili o tom vôbec? Tak ono v podstate, postava Inés bola pôvodne, ešte sa nevedelo, že kam sa rozvinie vlastne v tej druhej sérii, kedy sa tam objavila, tak vlastne sme sa tu stretli a sme sa vystiskali a sme si hovorili, že no, že však vlastne nevieme ešte vôbec nič. Takže myslím si, že sme boli obidvaja takí ako keby radi a v očakávaní a vlastne to tak nejako zaklaplo. Takže asi dobre. Tak ja verím, dúfam, že sa Davidkovi so mnou tiež bude dobre robiť.